Tak, po 50 000 kilometroch by som vám povedal také moje skúsenosti z Triumph Tiger 1200. Tak, poďme na to. Ja som teraz v Chorvátsku na Jadranskej magistrále, lebo jazdím si tu nejaké šotolinky. Tak teraz mám taký prejazd. No a môj Tiger 1200 už má 3 roky. Za tie 3 roky som prešiel 50 000 kilometrov, takže myslím si, že už aj celkom skúsenosti, ale môžem sa s vami podeliť o veci, čo sa mi prihodilo, čo je pozitívne, čo je negatívne. A možno vám to pomôže aj k kúpe, ak by ste hľadali možno ojazdeným motocykel, alebo prípadne len tak zo zvedavosti alebo zo zaujímavosti. Za tých 50 000 kilometrov som už bol na ňom v Maroku, Turecko, Gruzínsko, teraz už som momentálne asi štvrtýkrát alebo tretíkrát v Chorvátsku na ňom, takže pomerne dosť veľa cestujem. Samozrejme, užívam si s ním aj nejaké horské priechody a dá sa povedať, že posledné 2 roky celkom intenzívne jazdím po Českej republike. Takže tie skúsenosti nejaké sú. Jazdím s tým aj šotoliny, to znamená, že povieme si aj o tomto niečo, ako sa to správa v teréne. No a samozrejme aj na takéto dlhé diaľkové cestovanie. Začal by som ešte ako prvé, že čo tu všetko mám, aké nejaké doplnky, tak samozrejme navigáciu, na nádrž mám magnetický držiak na tangvák, a potom tu mám nejaký držiak na telefón, tuto na 360-kovú kameru. Inak dá sa povedať, že... Aha, ešte padáky, tie ešte neboli tu v sérii. Inak dá sa povedať, že skoro všetko tu je sériové. Ja mám model XCA, to je ten terénny, alebo tá najvyššia výbava. A dá sa povedať, že skoro všetko tam už je. To znamená, že človek nemusí vôbec dokupovať nejaké extra veci. Čo je super, lebo človek aj ušetrí samozrejme. Máme takúto peknú dedinku, alebo oblasť v Chorvátsku. No a jedna vec, čo ma trošku mrzí z toho príslušenstva, ja som chcel, lepšie poviem, že Triumph hovoril, keď som kupoval tento motocykel, ohlásil Bluetoothový modul, ktorý proste jednoducho si prepojíte s telefónom, môžete tam preniesť potom aj navigáciu, ovládať tam GoPro kameru, nejaké ďalšie veci cez tú aplikáciu v telefóne. No, na to som sa veľmi tešil a bohužiaľ do dnešného dňa tá aplikácia, aj keď uviedli, povedal, že bude na 1200, tak nie je dostupná. Mám pocit, že je dostupná na 800, ale na 1200 stále ju neviem zohnať. To znamená, že tu sa cítim trošku ukrivdený, lebo toto som naozaj chcel. Ale okej, nevadí. Ak zoberiem to cestovanie, tak podľa mňa je to ideálna motorka na cestovanie. Ako tuto teraz momentálne teraz porovnávame, čo máme konkurentov. Máme tu GSO od BMW 1250, máme Super Adventure od KTM-y a Ducati Multistrádu. Možno Yamaha Tenere 1200, ale tá už je konceptom celkovo zastarala, takže tu teraz nebudem porovnávať. No a Ducati Multistrada samozrejme väčší výkon, je oveľa živšia, agresívnejšia, nemá kardan, ale je reťazov hnaná. To zrovna na to moje jazdenie, ak jazdím aj v teréne, tak není úplne také nejaké ideálne. GSO, to som jazdil, naozaj veľmi komfortná motorka. Ten telelever vpredu je zaujímavý, avšak mne až tak veľmi nevyhovuje. To je to hlavne preto, lebo
necíti tam žiadnu spätnú väzbu z predného kolesa, čo ja vlastne veľmi potrebujem v teréne alebo pri tých šotolinách, kedy potrebujem, ono jednoducho, ten semiaktívny podvozok to vytlmí, ale cítite, keď prejdete kameňom, tak akože nedrcne vám to, ale cítite, že ste prešli. Na tom GS-u práve to vôbec nič necítite. No a toto mi trošku aj vadilo, čo je práve super na Triumfe. Potom tu máme Super Adventure, čo je plus minus, dá sa povedať, že tými jazdnými vlastnosťami podobný, aj keď má väčší výkon, je trošku taký, by som povedal, že viac agresívnejší ako Tiger, ale plus minus, to je asi taký najväčší, myslím, že správaním veľmi podobná motorka. No a pre mňa to cestovanie je veľmi dôležité a práve tuto sa cítim jednoducho veľmi dobre. Ten posed pekne vyrovnaný, plexiščít je sériový, veľký touringový, čo sa dával do XCAčka. A napríklad, ja keď idem po diaľnici 130, tak si môžem úplne v kľude otvoriť prilbu a pekne ma obteká ten vietor. Viem, že potom do Desert Edition a do podobných sa dávali menšie štíty, ale tento turistický je naozaj úplne skvelý. A ešte, čo je veľmi dobré, je, on tu má také, ako keby vyzerá to jak uši na krajoch, čo je super, lebo napríklad, aj teraz ako mám kameru, tak aj keď na tej hlave som trochu širší, alebo hýbem sa, že jednoducho sa vykláňam, tak veľmi pekne aj po stranách ma chráni pred tým vetrom. Čo napríklad nemá Africa Twin. Africa Twin má nižší štít, alebo čo máme, že možno vo podobnej výške, ale je veľmi úzky. A tam mi to napríklad veľmi vadilo. Čiže, čo sa tohto týka nejakého ochrany pred vetrom, super. Čo sa týka nôh, tak myslím, že kolena sú celkom trošku v závetri. Dá sa povedať, že až od kolien nižšie fúka, alebo čo máme, že máte aj mokré nohy potom, keď prší, ale to je pochopiteľné a normálne. Sedlo, ja vážim 75 kg, nie som ťažký. Mám tu vyhrievané sedlo a práve sa mi veľmi páči, že na tá vyhrievaná vrstva, tá úplne vrchná, je taká mekučka, potom je tá vyhrievaná časť a potom je ten tvrdý molitán. A napríklad pre mňa je toto úplne ideálne, mi to tak ako supluje nejak možno ten gelový podsedák. A jednoducho pre mňa zatiaľ jedno z najlepších sediel, ktoré som kedy sedel na motorkách. Viem, že niektorí sa sťažovali, že napríklad to sedlo nemajú dobré. Čo som si všimol, tak väčšinou to sú ťažší ľudia. Takže tam to treba samozrejme brať z rezervu, ale pre mňa je toto úplne super. Tá prvá vrchná vrstva, taká mekučka, mi pekne kopíruje vlastne všetky tie nerovnosti a potom vlastne pod tým vyhrievaním je tvrdší molitán, ktorý veľmi pekne aj filtruje. Takže za mňa fajn, dobrá jazdická pozícia, jednoducho na tomto sa dajú ukrajovať kilometre neskutočne veľa. Napríklad, keď som išiel do Gruzínska, tak posledný deň, alebo posledný a prvý deň bol iba čisto transport do Turecka. Prešiel som asi nejakých 800-900 kilometrov na jeden záťah. Skoro ráno som si pristal a došiel som až večer domov a úplne v pohode, dá sa, není problém. Takže aj čo sa týka na tie dlhé vzdialenosti, tak je to super. S tým súvisí aj to, napríklad, že tá motorka je pomerne ťažká, k tomu sa ešte dostanem, tak napríklad bočný vietor nerobí taký veľký problém ako napríklad pri iných motorkách. Ak si zoberieme jazdu v teréne, tak samozrejme Tiger 1200 má svoje kila, to jednoducho neoklameme, to znamená, že sú aj lepšie motorky do terénu, ale keď sa s ňou vyberiete do terénu, tak tiež sa s tým dá sa s tým dosť veľa zábavy jednoducho spraviť. Ja som bol napríklad v Gruzínsku domala, keď som išiel, čo tiež nie je úplne najjednoduchší terén. Sú tam od rôznych šotolín cez veľké kamene, strmé kopce, ktoré treba jednoducho ísť, štrkové cesty, ktoré jednoducho tam sú. Všetko krásne to zvládol Tiger. Dá sa povedať, že jedno, čo je potrebné na ňom urobiť, je dať ho do pohybu. To momentum je kľúčové pre Tigra 1200. Ako náhle je v pohybe, tak sa s ním dá krásne manévrovať a jednoducho aj veľmi rýchle vyhýbanie nie je problém. Zrazu tá motorka, s ním spadnú všetky kilá a dá sa aj v teréne s tým jazdiť. Samozrejme, pozor,
opäť, keď pojete pomalé také nejaké technické pasáže, tak tá váha, na ňu treba dať veľký pozor. Tým, že je pomerne ťažká a ja som ľahký, tak je treba veľmi vyvažovať telom. To znamená, že ja niekedy musím až úplne sa vystrčiť von z motorky, aby som jednoducho ten balans tej motorky vyvažoval, čo je pochopiteľné aj pri mojej váhe. Takže, ale dá sa. Jednoducho ja teraz momentálne jazdím celý deň šotoliny v Chorvátsku, úplne v pohode, nie s tým žiadny najmenší problém. V Gruzínsku celý jeden deň napríklad Užguli Mestia, tam je taký na celý jeden deň veľká offroadová cesta, Omalo na Kaukaze, jednoducho v Maroku celý deň sme jazdili proste po nespevnených cestách. Myslel som, že mi to vyhrká na všetky skrutky, ale úplne v pohode to jednoducho prežila tá motorka. Není s tým žiadny problém, čiže netreba sa toho báť, len zase pravidlo musí byť v pohybe. Takže za mňa ten terén, áno, sú aj ľahšie, jednoduchšie, lepšie motorky do terénu, ale keď sa s ním vyberiete, dá sa s tým, nie je problém. Ja jazdím pomerne, ale dá sa povedať, že skoro vždy sám, ale bývam dosť často naložený a aj keď napríklad ste úplne plný, ja neviem, to znamená, že máte iba 50 kg batožinu, tak nie je problém aj po rôznych horských priesmykoch sa s tým naháňať. Začnem ešte možno takými jazdnými vlastnosťami na ceste. Ten motor, ten trojvalec je dosť živý. Je trochu živší ako napríklad má GSO. Je trochu menej živý ako Super Adventure. Je tak niečo medzi. Super Adventure predsa len je výkonová motorka. GSO je zase, má veľký krúťací moment. To znamená, že zase tam môžete nechať na tom GSO aj nízky stúpeň a pekne to potiahne od spodu. Preto aj tá charakteristika toho motora je oveľa, oveľa iná, ale napríklad toto mi veľmi sedí. A je to také niečo medzi GSom a Super Adventure, kedy to má aj v tých výškach, vysokých otáčkach ten výkon, ale napríklad aj v tých nízkych to není, nie je to mŕtve, je to jednoducho naozaj pekne to vie potiahnuť od toho spoda. No a dosť často sa naháňame po horských priesmykoch, ja sa priznám, že nejazdím úplne pomaly a napríklad v Čechách, v Jeseníkoch, na horskom priechode, keď sme sa naháňali z Ducati, tak ma práve jeden ten jazdec na tom superšporte Ducati zastavil, alebo keď som bol potom na odpočívadle, prišiel ku mne, že čo to je za motorku, že jednoducho mal problémy stíhať. A ja pritom som bol ešte naložený s plnými kuframi. Jednoducho naozaj sa tu dá s týmto vyblbnúť, dá sa s tým cestovať, je to veľmi univerzálne. Keď som už pri tomto, tak spomeniem aj jedno ďalšie pozitívum a to sú brzdy. Aj pozitívum, aj negatívum, vysvetlím to hneď. Sú tu radiálne Brembo s tylemi, ktoré brzdia neskutočne, ale akože neskutočne dobre. Krásne sa dajú dávkovať, jednoducho keď chcete, to vie zastaviť na pár metroch. Čo má aj trošku nevýhodu, čiže dá sa s tým veľmi dobre proste jednoducho aj ísť tak pílu. Čo má nevýhodu, tak to je to, že jednoducho už druhý kotúč mi pokrivil. Jeden ten originálny, ktorý som tu mal a teraz mám druhý. Som tam dával, tuto máme vyfrezovanú cestu. Teraz tam mám druhý a ten už sa tiež začína kriviť. No a ako to vlastne, ako sa mi to deje? Áno, je to trošku aj moja chyba, ale ide o to, že niekedy ja potrebujem hlavne v Čechách, keď teraz jazdím pomerne veľa, mám asi 8000 km iba po Čechách najazdené, tak niekedy, či už je niečo predo mnou, nejaká prekážka, alebo proste jednoducho nevšimnem si odbočku, nechcem zastaviť,
keď chytíte za tie brzdy, tak jednoducho to stojí hneď. A pokiaľ sú studené a tak seknete s nimi, tak mi jednoducho pokrivilo ten, alebo skrútilo ten kotúč. Tak no, samozrejme skrútilo iba tak jemne, že keď pribrzdujem, tak to tak nepravidelne brzdí. No a presne aj viem, od ktorého momentu mi to začalo robiť, kedy som išiel fakt, že naplno na brzdy hneď, tie brzdy boli studené, takže toto je trošku možno nevýhoda toho, ale áno, spôsobil som si to sám. No a pri týchto druhých vymenil som ich, dal som tam také, ten technik mi hovoril, že to sú super, nie sú síce originály, ale to sú jedni z tých najlepších kotúčov, popravde nepamätám si tú značku. No a znova som išiel do Čiech, tam som jazdil nejaké proste tie vesnice a bol tam taký štrk na ceste, kedy som rýchlo chytil tie brzdy a proste, aby som čo najrýchlejšie zabrzdil. No a odtedy už mám aj druhý kotúč jemne pokrivený. Takže brzdí to perfektne, ale pozor na to. Čiže ak by som to tak zhodnotil, tak tie veľmi pozitívne veci sú, že perfektne na cestovanie, veľmi dobrý motor, vynikajúce brzdy a ako posledná vec, čo je tu na tom vynikajúce, je semiaktívny podvozok. Tým, že chodím aj dosť často šotoliny, jednoducho ja potrebujem si meniť každú chvíľku tvrdosť toho prúženia, a pekne si to vieme jednoducho vyklikať, či idem po ceste, si to dám na tvrdšie, idem po teréne, si to dám na nejaké mekšie, hrám sa s tým, je to veľmi dobré. Dokonca je tam aj ten automatický mód, kedy hneď keď vie, že jednoducho idete po nejakom teréne, tak vám automaticky upravuje ten graf a pohybuje sa, že OK, teraz asi potrebuješ pritvrdiť a teraz potrebuješ asi jednoducho ubrať z toho prúženia. A poviem pravdu, že dosť dobre to funguje. Ako náhle vidím na šotolinu, hneď ten graf sa zníži, jednoducho vie, že OK, teraz si ideš po teréne, tak mi to zmení. Samozrejme, je to automatika, dá sa to dať aj na manuál, ale za mňa to funguje úplne v pohode autonómne. No a celkovo ten podvozok je super. Jediné, čo trošku nedostatky, ale to není ani týmto modelom alebo týmto semiaktívnym podvozkom, ale celkovo tlmenie, ako náhle idete po teréne celý deň v teple, tak zadný tlmič už po niekoľkých hodinách, keď je celý zahriatý alebo prehriatý, tak už netlmí až tak veľmi dobre. To si možno niekedy všimnite, čo máte Tigre, že keď idete celý deň po takej polorozbitej ceste a trase to s vami, napríklad ako ja teraz, tak jednoducho on sa tak zahraje, ten zadný tlmič, že po, dajme tomu, nejakých 5-6 hodinách v lete v teple je úplne vrelý a už netlmí tak dobrá. Ale to není dané motorkou, to je proste jednoducho celkovo fyzikou a tlmičmi. Takže toto sú také za mňa pozitíva. Negatívu, čo som tu nejak odhalil, lepšie vám, že začnem poruchami. Poruchu som nemal žiadnu, ak neberiem tie kotúče, za ktoré si môžem sám. Viem, že niektorí ľudia majú na týchto Tigroch 1200 problém s prevodovkou. Pýtal som sa na to aj v servise oficiálnom, tak povedal, že áno, je to trošku problém Triumfov 1200 týchto starých, starších modelov. Čo si budeme hovoriť jednoducho, že vraj ložisko tam odchádza na prevodovke. Neviem, ja zatiaľ, ja keď som sa to dozvedel, tak som si dal predlženú záruku na ďalšie 2 roky, čiže mám na 4 roky záruku, ktorá mi vyprší teraz niekedy. A vlastne budem musieť aj na STKčko, to mi teraz tak pripomenulo potom na ten 4. rok. No a, ale musím zaklepať jednoducho, ja zatiaľ nemám vôbec žiadny problém s prevodovkou, že vraj to súvisí aj s quickshifterom. Ja poviem pravdu, že málo radím s quickshifterom. Väčšinou radím, iba keď rýchlo potrebujem predbehnúť niekoho a potrebujem rýchlo spojka, blinker, pozrieť sa, mám toho veľa, tak jednoducho vtedy, alebo teda v tom prípade nie je spojka, ale jednoducho v takýchto situáciách proste to tam iba búcham tie rýchlosti cez quickshifter. Inak je to veľmi dobrá vec. Čiže porucha, dá sa povedať, že žiadna. Jediný iba taký detail, ale to majú asi všetci s týmito Tigrami, tak je doraz hlavného stojanu o kardán, tam je taká gumený silenblok, ktorý proste jednoducho tým, že jazdím po teréne, tak už asi tretí mi odpadol, tak už som sa na to vysral a som ho tam normálne so stiahovacími páskami prichytil a odtedy drží perfektne. Takže
vyriešené troma sťahovacími páskami. Tie nevýhody tejto motorky sú asi také nasledovné. Prvá je váha, alebo teda jedno z prvých je váha. Je pomerne dosť ťažká tá motorka. Aj to ťažisko, celá nádrž vlastne hore, nemá to možno jak niektoré iné, napríklad či to je že KTM alebo možno aj BMW, že tá nádrž je ako keby oveľa, oveľa nižšie. Preto má aj celkom tak vyššie ťažisko, čo na mieste, keď sa s ním manipuluje, tak je to celkom problém. Samozrejme pri mojej váhe a mojich chabých svaloch je to celkom veľký problém a trikrát si rozmyslím, kde zaparkujem, aby som to vedel potom aj pohnúť s tým. Takže to je jedna vec. No, druhou takou vecou je, a myslím si, že asi najvážnejšou, tak to je to teplo strašné, ktoré ide od motora. Jednoducho toto je vec, ktorá veľmi vadí. Bohužiaľ to teplo z toho motora ide neskutočne. A dá sa povedať, že keď idete dlhšie, nejakou pomalšou rýchlosťou, tak to naozaj páli. Páli na nohu, ale samozrejme, ak máte dobré motorkárske oblečenie, tak je to v poriadku, ale je to naozaj niekedy nepríjemné. No, čo sa týka toho, tak s tým súvisí potom ďalšia vec, s tým, že to teplo ide strašne, strašne na, aj na jazdca mu na nohy a celkovo okolo motorky je, tak ide aj na nádrž a zohrieva nádrž. No a mne sa práve stala taká vec, že mi vyvrel benzín. A to si pozrite video. Videli ste už niekedy vreť benzín v nádrži? Tak presne to sa teraz deje. No, ideme tu takéto serpentíny. A my to vlastne vie takto, po takýchto cestách. Svieti nám tu pekelne slnko. No a vlastne to stále samý kopec, sama otočka okolo nohy. Kľukaté cesty do kopca, kde treba dať aj pridávať. A jednoducho, motorka síce nie je prehriatá, ale od toho motora sa nám aj zohrial, vyvrel benzín. Sranda, nie? Tak na chvíľku dáme pauzu. No, tento benzín mi vyvrel, ale samozrejme tak bolo treba iba počkať chvíľku. Stalo sa to vlastne tak, že celý deň, keď som išiel do Gruzínska, tak som išiel na dvojke, trojke, také pomalé vracáky. Jednoducho bolo bez vetrie, moc sa to nechladilo. Lepšie povedané, ten motor sa musel trošku točiť a tým, že veľmi nefúkalo do tej motorky, tak jednoducho to všetko išlo na ten motor a z toho motora do tej nádrže, alebo to sále teplo išlo hore. Čiže toto môže byť trošku nebezpečné. No napríklad nemám problém, že by sa motorka prehrievala, teraz myslím akože voda v chladiči. To je v poriadku. Iba raz sa mi stalo, že som mal prehriatú motorku v Belehrade, ale to som proste jednoducho v meste v zápche a tak to by sa možno stalo aj na normálnej motorke, to by nebol taký problém, ale to teplo je neskutočné, ktoré ide z toho. On to potom samozrejme nejde len do tej nádrže, ale potom to ide aj do sedla, to znamená, že keď idete trochu dlhšie na motorke, tak máte nedobrovoľne vyhrievané sedadlo, je pomerne dosť vrelé. V zime možno oceníte, ale v lete, ako je napríklad teraz, nič moc. Takže toto je taká nevýhoda, ktorú treba mať na pamäti. Ak by ste napríklad rozmýšľali, že kúpiť si ojazdeného Tigra 1200, tak s tým teplom je to pomerne dosť veľký problém. Inak, ak by som teraz zhrnul celkovo toho Tigra, aj napriek tomu, že má ten problém s tým teplom, tak opäť by som išiel do tej kúpy. Jednoducho, pre mňa tá motorka má strašne veľa benefitov a veľmi rád s ňou jazdím a cítim sa veľmi dobre na nej. Takže ja by som išiel znova do tohto modelu. Čiže aj to teplo, nie je to pre mňa taký game changer, ktorý by mňa zmenil pre tou kúpou. Je to trošku nepríjemné, ale ako, tak fungujem to, ignorujem to a akože je to OK.
Teraz dá sa povedať, že už začne štvrtý rok na Tigrovi. No a čo bude ďalšie? No, ja rozmýšľam práve teda, že čo mi vadilo na tomto modeli. Chcel by som možno motorkou trochu viacej do terénu, možno také niečo ako Africa Twin, preto aby mal 21 koleso. Motor by som chcel, aby tu ostal plus minus taký, aký je, výkonný, ten sa mi veľmi páči. Trojvalec by bol úplne ideálny. Chcel by som, aby bola ľahšia tá motorka nová a samozrejme toľko najpiekla z toho motora. No a aby mala kardán. Ten kardán je fakt veľmi dobrá vec, hlavne na to cestovanie. No a vlastne teraz som opísal nový Triumph 1200. Takže vyzerá to tak, že asi by som išiel teraz do novej generácie Triumphu Tiger 1200, pretože má tam vlastne všetky tie veci, ktoré mi vadili na tomto modeli, tak sú tam vylepšené. Takže uvidíme, všetky otázka peňazí. Takže možno niekedy, ak náhodou niekto nepríde s konkurentov s niečím iným, čo by mi viac vyhovovalo, tak asi tá voľba je jasná. Práve tá 1200 Tiger od Triumphu opäť. Ak by ste mali hociakú otázku, napríklad, neviem, čo tu nezaznelo, samozrejme, ja niektoré veci beriem ako samozrejme na tomto modeli, tak samozrejme dajte mi to do komentára, ja vám sa budem snažiť odpovedať. Viem, že veľa ľudí napríklad vymenilo Tigra, že mu nesedel, kúpili si radšej BMW, GSO, úplne v pohode chápem. Triumph je taký dosť špecifický v niektorých veciach, a zase v niektorých veciach je tak špecificky, že je úplne super. Takže samozrejme, komu čo vyhovuje, ja som, dá sa povedať, že som si presne našiel to, čo potrebujem práve v tomto Triumfe. No a potom sú ešte nejaké veci, ktoré by som vylepšil, pretože až časom používania som zistil, že by som ešte ich trochu zlepšil, tak to napríklad samozrejme, na to je tiež model a na to je ten nový Triumph Tiger 1200. Takže napíšte mi do komentára, ak sa chcete niečo opýtať, no a budem veľmi rád, ak dáte odoberať tento kanál, aby ma neušli nejaké ďalšie videá, či už užitočné nejaké, mám tam aj nejaké videá ako napríklad skúsenosti s pneumatikami, možno nejaké ďalšie, ako si do Garminu nahrať novú mapu, ktorú tam nemáte, napríklad Maroko, klasika, alebo Gruzínsko, ktoré v tých sériových navigáciách nie je, tak aj toto tam nájdete na tom kanáli a pomerne dosť veľa užitočného kontentu, takže odoberajte. Moje meno je Škorpo a jazdite bezpečne. Ahojte.